Spoločnosť Softip je popredným dodávateľom nielen ERP systémov a chcela pomôcť malým a začínajúcim živnostníkom a malým SROčkám. Preto tohto roku vymyslela, dala na trh produkt Keepy. Keepy slúži na vedenie účtovnej agendy pre živnostníkov a malých podnikateľov. V súčasnosti je na trhu uvoľnené jednoduché účtovníctvo, do konca roka bude aj podvojné. Účtovníctvo je možné byť pláca alebo nebyť pláca DPH, je možné vystavovať faktúry alebo prijímať faktúry. V tomto roku bude ešte uvoľnená aj skladová evidencia. Samozrejmosťou sú aj manažerské informácie, ktoré sú hneď dostupné na obrazovke. Keepy je možné prevádzkovať na ľubovoľnom zariadení, to znamená mobil, tablet, notebook, nevyžaduje žiadne investície z pohľadu hardwareových alebo licenčných poplatkoch a jediné je potrebné internetové pripojenie. Samozrejme, Keepy je možné používať aj v zahraničí, pripojením sa na internet a tým pádom stále malý živnostník alebo malá SROčka je v kontakte so svojou firmou, kdekoľvek sa nachádza. Softip je dlhoročný partner Microsoftu a preto aj pre vývoj Keepy použil celú radu produktov od Microsoftu. Ako základ je Microsoft Azure, potom je tam Windows Server 2012 a databáza Microsoft SQL 2012. Ako vývojové prostredie použil Visual Studio 2012 a naprogramované je to v .NET ASP MVC 4 a pre tímovú prácu použil Team Foundation Server 2012.